Ahojte, takže dnes hráme Mice Force a je tu so mnou Marko Čus. a Anči. Taky Čau. to budeš muset vyrecenzorovat. A potom jejich kanály vám vlastne nechám v popisku. Dnes sme sa rozhodli pre Mice Force vlastne a môžeme hrať. Som teda... Že jak si se tam pripla? No to on, ale nehyb sa, Marko. A nesmí se hejbat vždycky. Ne, Aha, mňa to aha. teraz odvezie úplne niekam... Ne. Ne. Pomôž Jaký- nám. Ty si náš šamán. Môžeš Ja nám to? pomôcť. Aha. Pozor, tá Adriana 175 ťa možno schodí. Nejaký šamáni to robia. Áno, Počkejte, nehýbejte se. jasné. Jej. Ešte ja. No, nehýbí se. Tak, výborně. Ďakujem. No a Za teďka tleskám. dám.
jak to nič. Ja som šaman. Super. No dej nám balony. Balóny? OK. Nebo jak chceš, jo. Hlavne nás tam ľahko dostať. Jo. Balónky dávam stále. Potom. Ale počkaj. Jo, co tam? Yes, to tam. Ste tam? No počkaj, ale kde je sír? Však Siri je až tam na druhej strane, ne? A teraz Ja musím myslím, dostať že seba. to z toho Endermana, alebo kto to je. Jej, tam nezomíš. Bože. Počkaj, ale... Já ten sír ale nemůžu vzít. A nie, ja, to je veľký fake. Skoro som... Dobre, Hej. skoro som spadla. Ty máš naplno toto, ty dovednosti, Áno, to ja mám šamana. všetko plné. No a ja, môžeš použiť... No, mám ich plné. No a teraz poďte, no. Chcete vzít, děláte si Však, srandu. však tam príďte, akoby semky, ne? A skržte sa, no. No ja som veľkým padol. No tak ťa oživím, no. Len to musím nájsť, pretože... A to je... Díky, No poď. to nejde. Ale však... To vůbec. Tak ja vám dám sír. Tu máte. No, žádný taky. Ne, Marko, nehyb sa, poď sem vedľa mňa. No, tak som, nehýbem sa vôbec. Poď sem úplne, hej. Ale ne úplne, že by... A zostaň tam. What? Prečo mi nejde dať sírek? Ja ti chcem dať sír. Protože nás. Vyskoušaj ho dať ako inkam, než na človeka. Ty, ale tobě to jde vzít, ale nám ne vůbec. Yes? Tak oživím ťa? Jej. Ty musíš dávať ten sír. No veď im dávam. Ja už mám. 22 sekúnd to nedáme. Dáme, Marko, ja ti dám balón, no. Dobre. Si dobrá šamanka. Ne? Dobrá šamanka. Tak poď na druhý. Tak daj mi ešte jeden. Tu máš, rýchle, utekaj. Tak a 3 sekundy. počkaj, ty tu nájsť. Tak čaute.